Teraz krásne vidieť spodnú časť nášho základného tábora. Ešte by som rád vašu pozornosť upriamil na tento nádherný ľadopád Khumbu, ktorý bol tu všade okolo nás. Aj sme počúvali každý deň a každú noc, keď vrzgal, buchotal a dával o sebe vedieť rôznymi inými zvukovými efektmi. Tá riečka, ktorú počujete na pozadí, v noci vlastne zaniká. Ona úplne zamrzne, nepočujete ju takmer vôbec a keď sa oteplí a vyjde slnko ako práve teraz, tak z toho vzniká pomerne veľká rieka, až taká riava, ktorou tu počuť celým údolím. No a v tejto hornej časti, ako som slúbil, vám ešte ukážem takéto naše spoločné zázemie. Toto je sprcha, teda úvodzovká sprcha, kde sa môžete umyť s takým kyblom teplej vody a špongiou. Tuto je náš spoločenský alebo jedalenský stan a tuto je naša spoločná kuchyňa, ktorú vám ukážem, kde sme mali dvoch veľmi šikovných kuchtíkov, Púriho a Nuriho, ktorí nám naverili vynikajúce jedla. Tako to tu asi nejako vyzerá. Už sa to tu pomaličky balí. Všade je taký veľký pracovný neporiadok, s tým treba rátať. Sú tu aj sami chlapi, takže to tak aj vyzerá. V našom spoločenskom stane už nie sú ani stoličky, ani stolík, takže tu momentálne tu vydávame tak trochu ako bezdomovci. Sedíme ako takí Turci na zemi a tuto máme vodu, nejaké nápoje, ktorých musíme piť každý deň kvôli výške hektolitre. No a tu je ešte náš sklad a Nuri, ktorý nám stále uteká do záberu a tým náš základný tábor končí.